A už je to tu. Extrémne sa teším. Vítajte v Jasnej. Dnes sa začína svetový pohár v zjazdovom lyžovaní a my ideme fandiť spolu s vami. A teraz mi povedz, aká tu je atmoška. Všetci sa bavíme, toto je fanzóna, lebo je fan predsa, nie? Raz, dva, tri a... Ste videli niekedy toľkoto ľudí po kope? To sa môže stať len v Jasnej na Sveťaku. Ja, Tibor Matematik, sa to pokúsim spočítať, lebo keď tam vidíme v prvom rade, že čo, toto môže byť 10 ľudí, celý rad je 100, 150, fakt veľa ľudí tu je, fakt. Víťazné pretekárky sa tešili z úspechu, ale naši fanúšikovia mysleli hlavne na Peťu. Celá Jasná stíchla a čakáme na to, že či sa Peťa zodvihne, aby mohla zajtra pretekať. Sveťak v Jasnej stále funguje, mrzí nás to, Peti, veľmi nás to mrzí a veľmi ti držíme palce. Ja sa pokúsim tento obrovský dáv ľudí teraz dať do grupky a aby sme ti poslali čo najviac energie, ako sa dá. Spravím to cez DJ-a, lebo čo má najviac nerad DJ, keď mu niečo hovoríš, tak to ideme spraviť. Ja vám prajem pekný večer, pekný deň, čokoľvek a vidíme sa zajtra. Ahoj. Ja neviem, počujete ma aj tam hore? Tak robíme jeden obrovský bordel pre Petru Vlhovú teraz!